vezú k nám autobus s malými hokejistami. Chlapec, 10 rokov, vyletel cez okna vodiča. Zachraňte môjho syna, nemôžem ich teraz umrieť. Minimálne tak 2 mesiace, ale reálne to môže byť ešte dlhšie. Vydržíme, vydržíme, ako dlho bude treba, ona za to stojí. Chceš mi niečo povedať? Áno. Spala si s ním. Toto je znamenie. Nechybal si mi. Tak sa vráť, odkiaľ si prišiel. To už nejde. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.